Zdravím vás. Renault, McLaren, Ford či Aston Martin. Aj o týchto krásavcoch budeme hovoriť v aktuálnom vydaní Automoto News. Vítajte. BMW pripravilo dizajnovú aj technickú modernizáciu Radu 5. Dopredu pribudol celkom nový nárazník. Maska chladiča dostala menej priečok s výraznejším lemovaním. Svetlomety majú prepracovanú architektúru a ponovom môžu byť za príplatok kompletne tvorené diódami. Grafika zadných svetiel sa zmenila v malých detailoch. Sedán dostal okrem toho striebornú priečku v zadnom nárazníku. Pri kombi je tento prvok na konci piatých dverí. Bočné smerovky sa premiestnili na spätné zrkadlá. Na blatníkoch ich nahradilo označenie línie vybavenia. Ozdobný rozsah úprav zasiahol aj variant Gran Turismo. Do interiéru sa dostali nové farby a materiály. Aktualizovaná verzia systému iDrive s dotykovou plôžkou na ovládači, zväčšili sa priestory pre nápoje a schránka v lakťovej opierke. Inžinieri prepracovali batožinový priestor verzie GT, vďaka čomu jeho objem stúpol na 500 litrov. Pod kapotou pribudol nový základný diesel 518D pre sedan a kombi. Všetky motory odteraz už spĺňajú emisnú normu Euro 6. Športové M5 a M6 dostávajú v rámci modernizácie príplatkový balík Competition s výkonom zvýšeným až na 575 koní a ostrejším podvozkom. Novinkou zo stajne BMW je aj luxusné kupé s 12-valcovým motorom zvané Gran Lusso. Ho pripravili spolu s prestížnym talianskym dizajnerským domom Pininfarina. Údajne to má byť iba jednorázový projekt s jedným vyrobeným exemplárom. Priaznivci značky by v ňom však isto radi videli oživenie modelového radu 8 z konca minulého storočia. Renault na veľkej cene Monaka predstavil nový športový koncept Twin Run. Má kompaktnú, ultradynamickú karosériu. Kolesá v rohoch karosérie, minimálne previsy a vysoká bočná línia počiarkujú jeho dynamický zjav a sľubujú nezabudnuteľné zážitky za volantom. Kapotou bije 6-valcové srdce s objemom 3,5 litra a výkonom 320 koní. Motor v kombinácii so 6-stupňovou sekvenčnou prevodovkou a samosvorným diferenciálom zlepšuje stabilitu a trakciu v zákrutách. Pretekárskú kombináciu doplňa dvojtanierová kovová spojka, ktorú Renault prevzal priamo z pretekárskych aut. Karoséria z karbónových vláken, športový podvozok a špeciálne hliníkové disky dotvárajú dynamický imidž tohto nováčika z Francúzska. Britský McLaren oslavuje 50 rokov špeciálne upravenými edíciami svojich superšportov 12C a 12C Spider. Prepracovaná je predná časť s lepším prítlakom, niekoľkými dizajnovými zmenami a vylepšení sa dočkali aj karbon keramické brzdy.
Ford oznámil, že po 91 rokoch ukončí výrobu svojich automobilov v Austrálii. Dôvodov na radikálny raz je viacero, ale hlavnou príčinou je dlhodobá nerentabilita výroby spojená s vysokými nákladmi. Aj keď koncern Chrysler neplánuje svoj model SRT Viper dovážať do Európy, istá nemecká firma predsa len našla cestičku, ako ho na starý kontinent priniesť. Stáť bude od 139 900 eur. To je celkom pekná kôpka peňazí, najmä ak si uvedomíme, že v krajine pôvodu stojí Viper len niečo vyše $97 000, čo je v prepočte asi 75 000 eur. Jeden z najnáročnejších pretekárskych okruhov na svete, slávny Nürburgring, je na predaj. Podmienkou pre odkúpenie bude zachovanie fungovania všetkých pravidelných podujatí, a to vrátane každoročných 24-hodinových pretekov a rovnako aj ponechanie voľných jazd pre verejnosť. Podľa odborníkov by nový majiteľ za celý areál mal zaplatiť sumu okolo 130 miliónov eur. Niekdajší rekord v kontinuálnom drifte s hodnotou cez 11 km padol. Postaral sa o to Johann Schwarz, inštruktor jazdeckej školy z Južnej Karolíny. Na okruhu s dĺžkou 256 metrov absolvoval bokom na BMW M5 bez prerušenia viac než 322 kôl, čo dohromady dáva asi 82,5 kilometra. Nový rekord má však jeden háčik. Komisárom z Guinnessovej knihy rekordov síce neprekážal, no mnohý rekord vďaka nemu spochybňujú. Pokus sa totižto uskutočnil na mokrom povrchu, čo je pri danej disciplíne jednoznačne výhodou. Auto ide na vode ľahšie bokom a pneumatiky vďaka nízkej adhézii vydržia neporovnateľne väčšie vzdialenosti. Aktuálny rekord utvoril precedens a všetky pokusy o jeho prekonanie budú bez pochyby prebiehať na vode. Otázne je, ako by sa postavili zástupcovia Guinnessovej knihy rekordov k pokusom na snehu, veď sneh je tiež len zamrznutá voda. Britská značka Aston Martin oslavuje 100-ročnicu a predstavila dvojmiestny prototyp CC100. Jedinečný kúsok čerpá inšpiráciu v histórii značky. Ako predloha pri navrhovaní poslúžil typ DBR1, s ktorým v roku 1959 vyhral Aston Martin 24-hodinovku v Le Mans. Technický základ poskytol aktuálny model DB9, od ktorého si Speedster CC100 požičal 6-litrový 12-valec. Prototyp, ktorý už má údajne aj svojho majiteľa, je schopný vyvinúť maximálnu rýchlosť skoro 300 km za hodinu a vďaka karbonovej karosérii váži iba 1200 kg. Šprint na stovku ľahký Speedster zvládne v sprievode 12-valcovej symfónie za 4 sekundy. Už teraz pre vás pripravujeme horúce aktuality z vášho obľúbeného sveta rýchlych kolies a vy pritom nesmiete chýbať. Majte sa fajn.